Hľadáte rodinné bývanie v širšom centre Bratislavy? Poďme si pozrieť byt s lodžiou a panoramatickým výhľadom na Bratislavský hrad v novostavbe Danubius One. Tento priestranný štvorizbový byt sa nachádza na 23. poschodí. Celková plocha bytu je 110 m2 s otvoreným konceptom dennej časti, ktorá kombinuje obývaciu izbu, jedáleň a kuchyňu. Tri izby ponúkajú rôzne možnosti využitia. Hlavná spálňa má vlastnú kúpeľňu, zatiaľ čo ostatné môžu slúžiť ako detské izby, pracovňa alebo hosťovská izba. Lodžia je významným prvkom tohto bytu. Presklená a chránená pred vetrom a dažďom ponúka ďalší priestor na relaxáciu po celý rok. K dispozícii sú tiež dve garážové státia. Tento byt je ideálny pre tých, ktorí hľadajú moderné bývanie v atraktívnej lokalite. Projekt Danubius One zrealizovala spoločnosť FINEP. Nachádzame sa na Trnavskej ceste v obľúbenej mestskej časti Ružinov s bohatou dopravnou dostupnosťou a širokou ponukou obchodov, služieb a možností trávenia voľného času pre deti aj dospelých. Vo vnútrobloku sa nachádza privátny parčík pre obyvateľov okolitých domov. Pozývam vás na stretnutie, pri ktorom si spoločne vychutnáme tento výhľad.